kedysi. Ja som sa na ňom hrával. Ja som chcel vždy koberec, viete, že cestu ako mesto. Ja som chcel. A mne ho nekúpili. Ani mne, sa na mňa vysiela. Ja som mal taký malý igelit a ten som si vždy rozvádal, tam som sa. Ale som stačilo, podáme to do... A na miesto koberca s cestou mi kúpili túto pičovinu z putlu. Ja som to Podáš ten pocit, keď si chceš prdnúť. Je to dobrá správa z fanrádia pre všetkých vás poslucháčov. Všetky dnes spomenuté vône môžete z fanrádia získať. Potrebujeme 5 výhercov, ktorí zároveň získajú aj ročné predplatné časopisu EVA. Venuje časopis EVA a fanrádio 02524426 alebo 02524475. Panorám. Či sa zavolať a potom príde. Na to si... Jeste na autánu. Čipsy po autánku. Boha, dobre. Vypni to! Nezačal tú pesičku. Vypni to rýchlo, Šimon. Stand by. Vypni to, zabijem ťa. Ticho. Ivan! Je buzerant. Ivan T, čo má hlavu jak televízor. 150 kg hlavu. Buzerant, ja ho vypnem. Neznášam ho. Zabijem ťa! To doríči, to je trápne! A ti svalí, či jebe? Na maxani, chápu. Aha. Ivan! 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 Ale si univerzálny ten odparovaný. Zlí, že ho paradióne sparodovali. Vieš? Čo? No, láhne. Ktoré pesičke? Axelová. To je nová nejaká? Salibaby, ale je to Axelová. A ja? Úplne tam blackout. Je aj nejaký videoklip na ňu?